V čase, keď americký prezident odmieta vylúčiť vojenské ovládnutie Grónska, šéf diplomacie ubezpečuje kongresmanov, že USA chcú ostrov od Dánska odkúpiť. Kodaň odkazuje, že Dánsko je členom Severoatlantickej aliancie a vojenské obsadenie jeho autonómneho územia by znamenalo koniec NATO. Aká teda reálna je vojenská invázia do Grónska, aký dosah by mala na alianciu aj Európsku úniu, zhodnotia experti v štúdiu. Prinášame vám súvislosti, analýzy aj komentáre k najdôležitejším udalostiam zo sveta. Vitajte. V čase, keď európskych lídrov zamestnáva otázka možnej invázie do Grónska, riešia predstavitelia koalície ochotných aj bezpečnostné garancie pre Ukrajinu. V Paríži sa dohodli na ich verzii, ktorá má byť pevná. Chcú tak zaistiť stabilný a trvalý mier. Krajiny sa napríklad budú podieľať na monitorovaní prímeria, ktoré povedú Spojené štáty. Kľúčovým bodom Parížskej deklarácie je, že po dosiahnutí prímeria by na Ukrajinu chceli vyslať mnohonárodné mierové jednotky. Rusko na to zatiaľ neodpovedalo. Spojené štáty nevylúčili, že na získanie Grónska použijú vojenskú silu. Priblížme si, prečo je teda Grónsko v centre záujmu USA. Ako sme spomínali, ide o Grónsko, má strategickú geopolitickú pozíciu medzi USA a Európou. Umožňuje sledovať. No a o vojenskej invázii USA do Grónska experti špekulujú čoraz častejšie, a to najmä po vojenskej operácii vo Venezuele, pri ktorej USA zajali prezidenta Madura a jeho manželku. Aké teda dosahy by mala na Severoatlantickú alianciu a Európsku úniu? O tom budeme už diskutovať s Radovanom Geistom, vydavateľom portálu. Postavenie teda má Grónsko, myslím, voči Severoatlantickej aliancii, ktorej vlastne Dánsko je členom. Môžeme povedať, že aj Grónsko je členom? K tej invázii, že by európski spojenci, teda nie z NATO, ale členské štáty Európskej únie by pomohli, keďže tam je ten článok o kolektívnej bezpečnosti. S medúzami a sasankami sme sa doplavili k záveru. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia.